A nastal den, kdy holandští fanouškové Ajaxu doslova okupovali Prahu. Přijelo a přiletělo jich na 5000. Obsadili hotely, zmocnili se ulic a svérázným způsobem se snažili přesvědčit Pražany, že jejich fotbaloví miláčci Duklu rozdrtí. Zvukový i krojový nápor byl působivý. Jenom ojediněle se příznivci Dukly zmohli na protiofenzívu. Psychologický nátlak Holanďanov pokračoval i na celkom zaplnenej Juliske. Hlasivky 20 000 divákov a svaly stoviek vlajkonošov si prišli na svoje. A na ihrisku sa zatiaľ odohrávala futbalová dráma. 0-0 až do 65. minúty, keď sa Ajax ujal vedenia. Dukla musela všetko vsadiť na útok a potom prišla 73. minúta. Nedorosta zrazil v pokutovom území Holanďan Pronk. Západonemecký rozhodca Čenšer nariadil pokutový kop a Štrunc ranou pod brvno vyrovnal. Vtedy sa priaznivci Ajaxu poprvý raz dostali do úzkých a povzbudení Pražania na chvíľu opanovali hľadište aj ihrisko. Tri minúty pred koncom postihla Holanďanov katastrofa. Obranca Suburbier v tiesni vsietil loptu do vlastnej brány. 2-1 pre Duklu znamená postup medzi posledných 4 najlepších majstrov európskych krajín. Šťastie sa tentoraz priklonilo k Dukle. Ajax však aj v Prahe dokázal, že je veľkým mužstvom a to jeho priaznivcov, ktorí si prišli do Prahy pre víťazstvo, nakoniec predsa len upokojilo.